Sú tam témy veľmi aktuálne, súžitia, predsudkov a vzťahu, ktorý sa rozpadá pod tlakom toho, že ten pár je bezdetný. A najskôr to ten pár utuží, potom sa tam stanú také veci, že sa ten pár rozpadne. Sú tam témy sociálne, je tam téma divadla. A to, na čo je divadlo dobré, že niekedy nám slúži, aby sme sa vlastne zo svojich vlastných démonov, besov, starostí vyrozprávali cez to divadlo, ale niekedy nás to môže zomlieť práve, že sa ešte aj v divadle zaoberáme tým, čo nás trápi aj súkromí. A je tam veľmi silná téma nejakého nástupu paramilitantných polovojenských nejakých organizácií, kde sa združujú ľudia, ktorí sú možno nejako poznačení alebo s niečím nesúhlasia, alebo niekedy sú zranení alebo bezradní a preto sa v nejakom skrate tak uchyľujú k nejakým najjednoduchším riešeniam. No, o tomto všetkom by sa dalo napísať aj veľmi zlá hra. Bélovi Pintérovi sa podarilo napísať naozaj dobrú hru, kde tie charaktery a tie ľudia, ktorí v tom vystupujú, nás neustále prekvapujú. Že sme presvedčení, že sa zachovajú nejakým spôsobom, nejako zareagujú. Oni aj tak zareagujú, ale na nasledujúcich situácií to znegujú. Že majú nejaký možno predsudok a tak si poviem, áno, tak to sú takí ľudia, ktorí sa celý život tým, ale zrazu správajú podľa toho predsudku, ale zrazu vstúpi nejaká udalosť do ich života a oni zrazu sú veľmi ľudskí a veľmi... A potom naopak sú tam ľudia, ktorí sa správajú, zdá sa nám veľmi ľudskí a zrazu sa s nich stanú veľmi tvrdé, veľmi rázne nejako uvažujúce typy. A to, ako s tým dokáže Pinter narábať, ako to dokáže striedať, ako nás tie postavy neustále prekvapujú a s tými prekvapeniami prichádzajú nové témy do tej hry, tak to mňa veľmi oslovilo. Odsadi si. Irenka, ani tebe sa to nepáči. No. Je ťažko povedať, že kto je tam vlastne hlavná hrdinka. Mne sa na tej hre páči aj to, že to nie je len o nejakej ústrnej dvojici, ale je tam naozaj kolektívny hrdina a že to herectvo musí byť ansámblové a že tam naozaj možno tých hlavných hrdiniek sú tam možno tri hlavné hrdinky. Je tam Anita, je tam Róži, je tam Irena, matka, ktorá si vlastne tieto dve céry adoptuje. A áno, to ako sa to skončí, je prekvapivé.